Thank you.
mi to dlho, takže jeden podpis. Ja tuto na lavičku. Na lavičku. Tuto dopredu na lavičky. Na festivale Bábková Žilina 2019. Pre tých, ktorí ste prišli neskôr a v zásade neviete, čo sa tu deje, počkajte, pochopíte. No vidíte, že sa to dá. Bábková Žilina. Žilý festival. Zavolaj Janku. Žiadny moment, aby sme zavolali Janku Eliášovú, riaditeľku tohto festivalu. Dámy a páni, to je ona. Nech sa páči.
Bábková Žilina začína písať svoju šiestu festivalovú históriu. My veľmi sa tešíme, že ste aj súbory teda z rôznych 14, neviem či rôznych, ale miest a obcí. Tak vás všetkých vítam a prajem vám prekrásny festival. Ale ešte si povieme, že festival Bábková Žilina 2019 týmto považujeme za otvorený! Pane, ja vám ďakujem za to, že ste tu a cíte sa príjemne a všetko dobre. Ďakujem pekne. V ďalšom obrazu sme to odpremierovali len pred pol rokom. Ale Biltenov už je. Priatelia, dámy a páni, lovci duchov, Bábková Žilina, Joe, potrebujem tvoju pomoc! Joe! Zbláznil si sa teraz v noci. Končujem s týmto skazeným svetom. Ja som ťa trafil prvý. Joe? Hovorí to aj striko Joe. Joe sa volá Jožo. A je to obyčajný plákač. No, tak vyskúšame tento výstavný kus. Dobre, poďme na to tak. Až tak zleme, áno. Ideš, bú! Boj, čo to bolo? Požičaj nám tých krotiteľov duchov. Striko Joe, prosím. Videl som ho! V lese! Kuku, koho ste videli znovu? Ducha, chcel vás jesť. Svetlonos! Oj, Svetlonos! Ja sa ničoho nebojím! Ona sa ničoho nebojí. Čo? Anička, stoj! Som mu úplne stratená. Anička, zobuď sa! Čo sa mi to stalo? Ty si hrdina! Pusti to! Mami, pus... Zabavuje sa! Som lovec duchov! Ahoj, Anička. Nemám čas! Vilko, čo sa ti stalo? Počkaj! Vo pánskej mitológie, to by ste museli zmeniť v žáner. Držím ťa! Na zem nie! Nie! Počkaj! Pre neverím, rozkradnem toto mesto, tento les, ba aj celú zem! To je pasa na duchov! Výborná práca! Ďakujeme! Hlupáčikovia! Zavrieť, hovorím! Ale koho? No týchto dvoch! Ste sa dohodli so Svetlonosom, že bude strašiť ľudí v okolí! Zatiaľ čo vy budete drancovať naše leci! Tak! Ticho, sopiaci! Ticho! Takže Džula a Erik v tomto momente odpalia koncert, ktorý je tu pre vás pripravený a vy budete robiť to, čo treba, to znamená zabávať sa, rytmicky spájať ruky, voláme to pracovne potlesk a jednoducho zabávať sa a nejakým spôsobom sa družiť. Príjemný večer, všetko dobré a v tomto momente nech sa páči, to svoj. Príjemný dobrý večer. Prvý večer Bábková Žilina 2019. Pane, si letí. Thank you.
nosím.